Otázka hneď na začiatok. Veríte, že Ukrajina dodrží tento aprílový termín a ropa opäť potečie? Energetická neistota, ktorá od začiatku roka trápila strednú Európu, sa zdá byť na konci. Z Berlína dnes prišla kľúčová správa, na ktorú netrpezlivo čakali rafinérie v Bratislave aj v Budapešti. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský počas svojej oficiálnej návštevy Nemecka potvrdil, že ropovod Družba bude opäť plne funkčný najneskôr do konca apríla. Toto vyhlásenie odznelo na spoločnej tlačovej konferencii s nemeckým kancelárom Friedrichom Merzom. Zelenský tak dal jasný termín po mesiacoch technických dohadov a diplomatického napätia. Pripomeňme si, že južná vetva tohto strategického ropovodu bola odstavená ešte v januári potom, čo útok bezpilotného lietadla vážne poškodil infraštruktúru na západe Ukrajiny. Pre Slovensko a Maďarsko to znamenalo okamžité stopnutie dodávok ruskej ropy, na ktorú sú naše technologické procesy stále z veľkej časti naviazané. Situácia však rýchlo prerástla z technického problému do politického konfliktu. Bratislava aj Budapešť opakovane kritizovali Kyjev a otvorene ho obviňovali, že s opravami úmyselne otáľa, aby tak vyvinul tlak na krajiny, ktoré majú k vojne na Ukrajine špecifický postoj. Zelenský v Berlíne tieto obvinenia nepriamo odmietol, keď zdôraznil náročnosť oprav v podmienkach prebiehajúceho konfliktu. Prítomnosť nemeckého kancelára Friedricha Merza pri tomto oznámení dodáva celej veci váhu medzinárodnej garancie. Nemecko ako kľúčový spojenec Ukrajiny má eminentný záujem na stabilite európskeho energetického trhu a práve Berlín zrejme zohral dôležitú rolu pri urýchlení celého procesu. Obnovenie prevádzky Družby do konca apríla znamená, že strategické zásoby ropy v našom regióne nebudú musieť byť čerpané na kritickú úroveň a ceny pohonných hmôt by sa mali stabilizovať. Je to však aj dôležitý moment pre ukrajinskú diplomáciu. Kyjev týmto krokom ukazuje, že napriek vojne dokáže plniť svoje tranzitné záväzky voči európskym partnerom, čím berie vietor z plachiet kritikom, ktorí spochybňovali spoľahlivosť Ukrajiny ako tranzitnej krajiny. Aprílový termín je tak testom nielen pre ukrajinských technikov, ale aj pre dôveru v rámci stredoeurópskych vzťahov. Ak ropa koncom mesiaca skutočne dotečie do cieľa, bude to znamenať dočasné upokojenie jednej z najväčších energetických rozbušiek tohto roka. Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, som zvedavý na vaše úvahy o energetickej bezpečnosti Slovenska. Ak sa vám toto video páčilo a chcete mať prehľad o ďalšom vývoji v tejto kauze, dajte videu like a kliknite na odber. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej správe.